Takže čus, já jsem Jožo Triviálně. Flashboy TV. Takže můžeme jít, Jdeme putovanie. zábavné videa a ještě marinky. Debilinky po rohu. No, Tak jsem velký. tak jdeme teda za... No, do Litrici. Takže jdeme pod fotek. Abyste nám dali aspoň čo viem nejaký 1000. Alebo 50 stačí. 99 like. 900 like. Potom bude... A nejakých, čo ja vím, 300 odberateľov. A potom bude špeciálne video. Ja som prvý. A to bude špeciálne. A to sa nechce prešlo. No, alebo zase budú také blbostičky robiť. No, a to je zase ďalšie, pretože niekedy budeme. Možno to ešte natočíme dneska, alebo zajtra. Ale hlavne potrebujem tých, ktorí sú moji spolužiaci a takto, ktorí tento kanál odoberajú, dávajú lajky. Ľudia, dávajte komente. Potom dávajte lajky. Keď sa vám nepáči dislajky, ale neveľa. No tak sa môžete, čo ja viem. Ja si dám kapu. Viete, lebo je 10. decembra, no. A ja som zase chorý, takže... A tady jde kdo Teraz práve prešiel nejaký škaredý gáčo, iba to vám poviem. Takže ideme niekomu cink, alebo neviem čo. Čo vám mange. Aha, nejde. Išli zvoniť ľuďom, ktorí sú veľmi zlí, takže toto sa volajú tie naše debiliny po rohožníku. Toto, čo my vystrojame. Tam je náš chlapček, ktorý vystrája. Šialený TV. A keby niečo, tak si povedzte kanál Flashboy TV. Alebo jeho. Tak to som ja majú. Kam ideme vlastne? Ideme... Wow, nejaké pekné. To je pekná. A kam ideme vlastne? Neviem. Ideme na zemňačku. Našiel som mami, ale lebo ich mám doma. A našli sme many. A môžeme vám aj ukázať, kde, ale... Našli sa tam cez euro. A toto je hlavne o tom videu, že budeme chodiť po rohožníku. Takže... No tak ideme. A pokiaľ... Dievčatá, prosím vás. Nahľadá si frajerku. Aj tento tu chalán. Okolo... Ja od 18. Od 18, ja viem. Áno. A teraz ideme na sypku, alebo tam niekde, že? No tam. A dneska nás ešte naháňal taký ujo, lebo sme rozbili sklenenú fľašu. Volal nás, potom sme už zdrhli. Išiel po nás autem, my sme furt zdrhali. Tu sme našli tí money. A ľudia, viete tomu, ale máme tu 3 stromčeky. Osvietené. Ale už sa asi nebudú peniaze. Lebo našli sme tam čo stojí. Nie, prez 1 euro. Čo je také 2 eurá? Ale po nejakých 10 rokov. Ale 5 to máme výrobu, ale sa nepošťováme, sa nevadí o 2 týdne. Takže dáš strumeček, čo vám dáva. Ideme buď na sypku, alebo Na ideme zabíjačku. zelenú plenu. Na zabíjačku. Takže doma Tisová Tesco do nekvalitné, výrobky Aj vidíte. doma Tisová do lokalizace.
Somáry, jak jsem nepredicoval. Já jsem vykoval a začal jsem vykoval, já vás nevíš, debil, kde se ty čověry, na zadní debil. Ale kolem mě debil. Jo. Takže Já jsem budoucí rapper, brácho. Jo, Salomon, koko. možno bude na budúce aj nejaké to GTA 5. Bámit. Žorova bámit. No ne, to tam je, Ježiško. Ale Ježiško by to tady zvedli. Ježiško. Dobre. Give my money, Majo. Kiss my baby. Give my money, Majo. Áno. Máme tu 6 minút. Takže ideme, no a... Tak ideme buď na sýpku, alebo... Majo, dneska o trošku špeciálne ide pre teba. Lebo... No, lebo, Flashboy, lebo... Môžeš si vybrať. Ideme buď na sýpku, alebo... Na zabíjačku. Alebo kulenie. Môžeš si vybrať. Toto auto. To je moje auto, ľudia. Pozrite sa na ten Pre výstup. teba, Majo. To je moje auto, brat. Vanessa má hentam auto. Vanesačko. No takže buď ideme na Majo, no bože, Tak ideme na zabíjačku. No tak dobre, tak ideme. Na tu je voda brát. Ideme zabiť Miša. To je zabíjačka sveta. Zabíjačka. Hej, ináč ľudia, ja som dosť silný. Budem robiť skok, všetko, také ondičky budem robiť. A bude možno bude top najstrašidelnejší domov. A tu je prvý. Môžeme vám aj trailer teraz ukázať, že aké bude. Tento bude v nábíjke. Tento bude, V žrebovaní. áno, No strašidelný. potom bude, Doviete sa tam odohrávať. potom bude tento dom, potom bude sípka. A asi aj tento dom, nie? Lebo to je... Ne, to ne. Skôr je tá sípka. Tu je tá sípka, áno. A je tento dom ešte. Tento zase sípka. Toto je... Cigánske hore. Autobus Naris. Dobre. Dobrý Dobre. Pozdravujem všetkých, ktorí ste to video